Podpora regionálneho priemyslu, ale aj peniaze či klimatizácie do nemocníc. Od rána rokuje vláda v stredoslovenskej obci Kriváň. Na mieste je Martina Kašerová, ktorá povie, na čom sa členovia vlády dohodli. Sem do obce Kriváň členovia vlády, ale aj mnohí štátni tajomníci prichádzali okolo 9:30 predpoludním. V obci to sprevádzalo výrazné bezpečnostné opatrenia, boli vytvorené špeciálne parkoviská, niektoré ulice boli uzavreté a vlastne aj priestor pred touto budovou kultúrneho domu, v ktorej teraz sme, je dosť naširoko ohradený, tak aby sa vlastne verejnosť sem nedostala. No, my sme tu ešte pred rokovaním vlády stretli ľudí z Podpoľania, ktorí prišli dať najavo svoju nespokojnosť alebo obavy z toho, ako sa vláda a ministri stavajú k plánovanej výstavbe prečerpávacej vodnej elektrárni v Malinci. No ale samozrejme počuli sme aj také hlasy na podporu Roberta Fica. Čo sa týka toho rokovania, tak celé dnešné rokovanie vlády sa týka 4 okresov: Lučenec, Brezno, Detva a Revúca. Ministri s premiérom Robertom Ficom hovorili najmä teda o zdravotníctve, kedy plánujú poslať peniaze do menších regionálnych nemocníc, ale celkovo prerozdeliť by mali 3,3 milióna na rôzne také regionálne projekty, ako sú cesty, školy, spomínané nemocnice alebo napríklad oprava mostov. Premiér spomínal aj priemysel, s tým, že avizoval zajtra v Hliníku nad Hronom, že hliníkáren Slovalko obnoví svoju výrobu. Je to práve preto, že zajtra vlastne pokračuje toto rokovanie vlády, a to v Hliníku nad Hronom. My sme sa ešte pred rokovaním rozprávali s ministrom zdravotníctva Kamilom Šaškom. A tak si teraz vypočujte, čo povedal, aký je jeho plán na tieto 2 rokovacie dni. Úloha pre mňa, aby bol vykonaný veľmi detailný audit, pokiaľ ide o klimatizácie, to, čo tak ľudovo voláme klimatizácia, o to sa nebavíme iba o teplých mesiacoch, ale aj o zime, pretože tá teplota v miestnostiach, na salách variuje, nie len o teplo, ide aj o chlad v zime, to znamená, tuto budú naozaj veľmi detailne spracované možnosti, bude prísne oddelené tie letné mesiace od zimných, zanalizovaný technický stav a prijaté krátke, stredné aj dlhé opatrenia, tak aby v konkrétnom termíne boli predložené na vládu aj s kompletným implementačným plánom, tak aby už počas budúceho roka sme boli na tieto extrémy pripravení oveľa lepšie.